Dievčatko so zápalkami. V posledný deň roka snežilo tak ticho, ako by mesto prikrývala veľká biela perina. Ulice boli plné svetiel a vôní, z pekárne voňali makovníky, z okien sa ozývali smiech a hudba. Na rohu pri starom lampáši stála drobná postava dievčatko v tenkom kabátiku, bosé nôžky začervenali mrazom. V rukách zvieralo škatuľku zápaliek. Zápalky, prosím, len jednu si kúpte, ozvalo sa nesmelo, keď okolo prešli dvaja páni. Pozreli inde a kráčali ďalej. Neboj sa, prihovorila sa jej pani s košíkom. Doma ťa čakajú. Dievčatko sa pousmialo, áno, čaká ma ticho. Pani sa zamyslela, no už ju volali, maminka, poď, a svetlá sa od nej vzdialili. Sneh padal hustejšie, prsty túhli. Dievčatko sa šúlilo k stene medzi dvere a súd. Keby tak mohol lampáš aspoň raz zaspievať, pošepkala a pozrela na plameň, ktorý sa hral vo skle. Bože, aká by bola trocha tepla dobrá. Nabralo odvahu, vytiahlo jednu zápalku a škrtlo o škatuľku. Plamienok zasvietil zlatožltým svetlom, celý svet sa zmenšil na malý oheň v jej dlaniach. Zdalo sa, že sedí pri veľkej peci s tehlovým oblúkom, plamene pradú ako mačka a teplo hladí tvár. Och, vydýchla blažene a natiahla ruky, ako by sa mohla zohriať skutočne. Keď však zápalka dohorela, ostala len chladná stena a tma. Ešte jedna, zašepkala. Druhý plamienok sa rozsvietil a pred ňou stál dlhý stôl, biely obrus, vôňa pečenej husy, jablká lesknúce sa ako malé slká. Ochutnaj, ako by hovoril vzduch. Dievčatko sa usmialo a na moment zabudlo na sneh, no zápalka sfúkla svoju pieseň a obraz sa rozplynul. Na tretíkrát sa jej rozsvietil vianočný stromček vysoký až po strop, so stovkami sviečok a papierových hviezd. Stromček sa akoby vzniesol, hviezdy vystúpili do nočnej oblohy a dievčatko cítilo, že sa mu v hrudi rozsvietilo tiež. Keby som tak mohla mať jednu jedinkú hviezdičku, zašepkala. Okolo prebehla skupinka detí so sánkami. Pozri, to dievča tu sedí, poďme, poďme, budú ohňostroje, smiech sa stratil v diaľke. Dievčatko si oprelo hlavu o dvere. Vo vrecku zostávalo už len pár zápaliek. Babička, pošepkalo do ticha, keby si tu bola, posledné zápalky si chránila ako poklad, no srdce jej šepkalo, zapáľ ešte jednu, uvidíš ju. Štvrtá zápalka zažiarila inak mäkko, láskavo. V plameni stála stará mama, taká, akú si ju pamätala, s teplými očami, rukami, ktoré voňali levanduľou a chlebom. Moje dieťa, usmiala sa. Neodchádzaj, prosím. Keď zápalka zhasne, ty odídeš, rozplakalo sa dievčatko. Nie, keď sa ľudia pozrú srdcom, povedala ticho starena a pohladila ju po vlasoch, svetlo nezhasne. Plameň sa naklonil a v tej chvíli okolo prešiel lampár. Zastal. Kto to tu sedí, nahol sa k dievčatku, hej, maličká, plameň zápalky mu zablisol v očiach a uvidel jej tvár, ktorá bola odrazu pokojná a krásna. Človeče, čo tu robíš? Mrzneš, zakričal na pekára, čo práve zatváral dvere. Pomôž mi. Počul som ju, ozval sa pekár, ktorý už predtým váhal. Zložil plášť a obalil dievčatko. Nože, poď, tu bude teplo. Mám zápalky, šepkala dievčinka zvláštnym, tichým hlasom. Teraz nepotrebuješ zápalky, usmiela sa pani z pekárne a pritiahla ju k prsiam. Potrebuješ polievku a posteľ. Zobrali ju do pekárne. V peci práve dohorieval chlieb a teplo naplnilo miestnosť vôňou domova. Lampár zapálil ešte jeden plameň a položil ho na policu. A táto hviezdička ti bude svietiť do rána, povedal a prikývol babičke na obrázku nad dverami.
Dievčatko zaspalo pod hrubou prikryvkou. Zdalo sa jej, že sedí pri stromčeku a hviezdy padajú tak pomaly, ako by sa chceli dotknúť jej dlane. Ráno sa prebudila v čistých šatách, s myškou teplej kaše pri posteli. Dobrý nový rok, usmiela sa pani pekárka. Odteraz ťa nenecháme mrznúť. Keď sa dievčatko neskôr vracalo k starému lampášu, nieslo v košíku chlieb pre otca aj pánov, ktorí ráno opravovali strechu. Zastalo pri svojom rohu a pozrelo na dvere, kde včera sedelo. Babička, zašepkalo, tvoj plamienok stále horí, lampár zetáje fúkal na sklo lampy, aby sa nerosilo, a zdvihol k nej oči. Vidíš? Niektoré svetlá nehasnú nikdy, povedal. A od toho dňa už dievčatko nebolo samo. Ľudia, ktorí prešli okolo včera, si dnes všimli, že aj malý plameň môže zahriať celý dom. A vždy, keď vonku snežilo a lampár rozsvietil lampu, zdalo sa, že sa niekde v hĺbke svetla usmieva stará mama.